Túžite po pravom kravskom mlieku alebo poriadnom kuse čerstvého domáceho mäsa od miestneho chovateľa? Predaj konečnému spotrebiteľovi alebo tiež predaj z dvora je spôsob predaja poľnohospodárskych produktov ako mlieko, mäso, med, vajcia, ryby či produktov rastlinného pôvodu z vlastnej produkcie alebo vlastného chovu priamo zákazníkovi alebo reštaurácii. V nasledovných minútach si o predaji z dvora povieme niečo viac a tiež navštívime farmu, ktorá túto formu predaja svojich produktov naplno využíva. Predaj z dvora alebo predaj konečnému spotrebiteľovi je vlastne predaj prvovýrobcu zákazníkovi. Pričom za prvovýrobcu pokladáme chovateľa alebo pestovateľa. V súčasnosti máme dve nariadenia vlády, pričom jedno, 259/2011, nám hovorí o zmenšených alebo znížených podmienkach pre bytunky a rozrábkárne a druhé 360/2011 o malých množstvách. Takže si to zhrňme. Predávať môžeme prvotné produkty rastlinného ako aj živočíšneho pôvodu, a to napríklad ryby v jednorázovej výške 20 eur priamo zákazníkovi alebo obchodu v množstve 100 kg týždenne. Ďalej mlieko a med v neobmedzenom množstve, vajcia v množstve 60 kusov jednému spotrebiteľovi za týždeň alebo obchodu v množstve 350 kusov za týždeň, taktiež hydinu a králiky z vlastnej produkcie v celkovom množstve 10 000 kusov hydiny a 2500 kusov králikov za rok. Predávať môžeme tiež divinu, a to v maximálnom množstve 30% z celkového množstva ulovenej zveriny, najviac však 1 tonu vykostenej zveriny za týždeň. Priamy predaj hovädzieho a bravčového mäsa je v prípade bytunku obmedzený na 30 veľkých dobytčích jednotiek a v prípade rozrábkárne na 5 tón vykosteného mäsa týždenne. Okrem prvotných produktov živočíšneho pôvodu je v obmedzenom množstve možné predávať tiež prvotné produkty rastlinného pôvodu, ako sú obilniny, strukoviny, olejniny, zemiaky, zelenina, ovocie, byliny, orechy či čerstvé huby. A kto môže predávať? Momentálne máme zadefinované fyzické osoby nepodnikateľa, ktorí sú to teda súkromné osoby, ktoré vyrábajú len viac menej pre vlastnú potrebu a pre vlastnú rodinu. A potom už je to o predaji. A tento predaj je pre niektorých malých výrobcov veľmi obmedzujúci. Pretože pokiaľ na Slovensku dnes niekto chce predávať, musí mať prevádzku. Čo znamená jedna miestnosť, minimálne jedna miestnosť s sociálnym zariadením a s príslušnými zariadeniami na výrobu. A aké pozitíva a negatíva so sebou prináša predaj z dvora? Pozitívom pre predaj z dvora je určite to, že človek môže už predať vlastné komodity. Negatívum je tá história, pretože mali sme tu určité obdobie, kedy boli len veľké podniky a súkromný sektor bol úplne zastavený, takže niekedy vychádzame úplne od nuly. Aj v Žilinskom kraji nájdete odvážnych farmárov, ktorí sa snažia svoju produkciu takýmto spôsobom realizovať a uspieť na slovenskom trhu. V nasledujúcich minútach vám predstavíme farmu pána Petránka, ktorý už niekoľko rokov predáva svoje produkty práve prostredníctvom predaja z dvora. Tak nachádzate sa v obci Čremošné v okrese Turčianskej Teplice, kde za posledných 10 rokov sme vybudovali morčaciu farmu, kde sa venujeme chovu moriek a následne predajú z dvora, respektíve predajú konečnému spotrebiteľovi. Boli sme hneď prví v Žilinskom samosprávnom kraji, ktorí asi týždeň po platnosti nariadeniu vlády požiadali o špeciálnu registráciu. Celý hospodársky dvor je na pozemku s rozlohou 1 hektár. Ustajňovacie plochy máme asi 1000 metrov štvorcových. Máme tu odkúpené priláhle pozemky, kde aktuálne pracujeme na štúdii, aby sme rozšírili prvovýrobu. Vďaka spomínaným nariadeniam vlády si morky či kurčatá môžete zakúpiť priamo na farme pána Petránka. A aké sú základné podmienky predaja prvotných produktov konečnému spotrebiteľovi, čiže priamo zákazníkovi? Predaj konečnému spotrebiteľovi vraví o podmienkach výroby a predaja. Okrem toho, že musíte byť registrovaní ako výrobca moriek alebo výrobca hydiny,
schválenú farmu na živé zvieratá, dodržiavať zooveterinárne predpisy, ako welfare zvierat, povinné odoberanie vzoriek na salmonelózu a tak ďalej. A keď chcete realizovať svoju produkciu, tak realizujete ju cez predaj z dvora, nariadenie vlády predaj konečnému spotrebiteľovi respektívne. A vtedy ju len môžete predávať, keď maximálne v tej prvovýrobe máte za rok 10 000 kusov hydiny. Farma, ktorá chce svoje produkty predávať priamo konečnému spotrebiteľovi, musí dodržiavať viaceré požiadavky týkajúce sa hygieny, bezpečnosti, použitej technológie výroby a podobne. Cieľom všetkých týchto opatrení a požiadaviek je však maximálna ochrana konečného spotrebiteľa, teda zákazníka. Inak to nie je ani na farme pána Petránka. Predaj z dvora, ako som už spomenul, sme začali v novembri 2011. Ako náhle boli nariadenia vlády schválené, a už legislatívne boli predtým mesiacovali a sme vedeli, čo nás čaká. Tak sme sa aj napriek tomu, že sme už predtým mali schválený posudok na vplyv na životné prostredie, na vybudovanie vlastnej porážkárne, pustili do budovania tohto spracovateľského a predajného miesta v existujúcich priestoroch. Dodržali sme ustanovenia pripraveného nariadenia vlády, predložili sme to veterinárnej a potravinovej správe, regionálnej veterinárnej a potravinovej správe v Martine na schválenie, a kde sme vyznačili tok surovín, tok odpadov, pohyb zamestnancov a tak ďalej. Dodržiali sme všetky tie usmernenia, čo sa týka umývateľnosti, dezinfikovateľnosti, protišmikovanosti. Čiže museli sme zabezpečiť aj BOPZ zamestnancov. Technológiu som nadobudol pri mojich 2 výjazdoch do Veľkej Británie a do Francúzska. Podlahu sme dali vypracovať na kľúč renovovanej firme, ktorá ho certifikovala. To bola zasa podmienka Úradu verejného zdravotníctva pri schválení prevádzky, aby bola podlaha certifikovaná. Tak sme sa do toho pustili, za 3 týždne sme to prerobili a spustili sme predvianočné spracovanie moriek. V súčasnosti sa spoločnosti podarilo získať nenávratný finančný príspevok z Programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky v opatrení 1.1 Modernizácia fariem, vďaka ktorému plánuje v najbližšej dobe zakúpiť mraziarenské auto a kamerovo-bezpečnostný systém pre zabezpečenie svojej prevádzky, ktorý umožní zvýšiť kvalitu a bezpečnosť produktov farmy. A aký pohľad má na predaj konečnému spotrebiteľovi pán Petránek? Konečne od roku 2011 farmári, ktorí sú snaživí a ktorí sa chcú rozvíjať a ktorí nechcú len šomrať a nadávať, majú legislatívny priestor, ako dokážu svoju produkciu predať priamo konečnému spotrebiteľovi. Druhé obrovské pozitívum je v tom, že ostane originalita produktu. Že my, čo tu vypestujeme, v podstate vychováme, nehambíme sa a priamo dodávame konečnému spotrebiteľovi, čiže je tá originalita a čerstvosť produktu 100% zachovaná. Druhé najväčšie pozitívum je v tom, že vám nechýba cash flow. Máte hneď zaplatený za produkt, lebo konečný spotrebiteľ vám ho vyplatí pri dodávke tovaru, respektívne pošle na účet. Čo není také samozrejme momentálnej situácie pri spracovateľských a odbytových systémoch. Celý systém predaja konečnému spotrebiteľovi, teda predaja z dvora, je založený predovšetkým na filozofii vlastná produkcia, čerstvosť, kvalita a v neposlednom rade na dôvere spotrebiteľa v zdravotnú bezpečnosť kupovaných produktov. Hlavným poslaním však naďalej ostáva zabezpečiť vyšší podiel kvalitných slovenských výrobkov na domácom trhu, ako aj vyšší počet spokojných zákazníkov.